Novomestskí fajteri si počas minulého mesiaca odbili viacero zápasov, no a niekomu sa darilo viac a niekomu zas menej. Naša boxerská jednotka Michal Plesník má na konte ďalší úspech. Naposledy sa zúčastnil gala večera v Ostrave, kde narazil na ťažkého domáceho protivníka. 5 zápasov, z toho 3 výhry, 2 prehry. Mišiel trošku predtým, v prvom kole zostrelil raz a v druhom kole dvakrát zostrelil, takže potom mu to prakticky rozhodol, lebo videl, že Mišo nemám. Super bol, do mňa ťažší asi o 10 kg. V tomto zápase som vyhral v druhom kole technickým KO. V tomto zápase rozhodla hlavne moja rýchlosť, bol som od neho o dosť rýchlejší, nakoľko som bol o tých 10 kg ľahší. Boxoval tak, čo mu prakticky stačilo. To, čo potreboval, to si odboxoval, vás nemusel. Svoje duely si rovnako odbili zverenci Rastia Fraňa. Cerberus Gym sa zúčastnil gala večera v Španielsku, kde naše farby reprezentoval Andrej Morávek. Čakalo ho 6 kôl v profiboxe proti domácemu súperovi. Andrej skončil s remizou. Pre nás je to dosť veľa vonku dostať aspoň remizu, lebo vonku je problém vyhrať, pokiaľ nedáme KO. V ten istý večer sa Fraňovci zúčastnili gala večera v Košiciach, ktorý sa konal pod hlavičkou organizácie V5. Tam nastúpil Ivan Bartek proti Srbovi Džamanovi Poturakovi. Vedeli sme, že má veľmi dobrý tvrdý boxing. Zamerali sme sa hlavne na kopy. Supera som nepoznal, viem, že búcha veľkú K1. Iba to som o ňom vedel, videl som pár videí. To len tak, aby som vedel, na čo si mám dať pozor, ale nejak som ho moc neštudoval. Ivan sa s ním pustil aj do boxerských výmen, mal návrh a 40 sekúnd pred koncom prvého kola naskočeným kolenom končil zápas KO. Týždeň potom sa Novomešťania predstavili na Lige amatérov, kde zeleno-bielú vlajku reprezentovali Lukáš Kotleba, Šimon Marták a William Mladý. William Mladý, podľa mňa remizový zápas, bohužiaľ, dali mu prehrať na body. Bol sa spokojný s výkonom všetkých troch bolcov, ale potešil ma hlavne Lukáš Kotleba, ktorý má len 13 rokov, nastúpil proti 16-ročnému súperovi, ktorý mal už nejaký ten zápas za sebou. I keď prehral na body, ale počúval moje rady a urobil fakt pekný zápas. Šimo Marták vyhral na body, keď dal v treťom kole aj supera do počítania. Po ďalšom týždni sa naši fajteri zúčastnili gala večera v Trenčíne. Za Cerberus Gym nastúpil v ťažkej váhe Michal Lukačík, ktorý vyhral v prvom kole na škrtenie. No a zatiaľ posledný gala večer, kde sa Cerberus Gym ukázal, bol večer bojovníkov v Revúcej. Za Cerberus Gym nastúpil Matej Trebatický v klasickom boxe a tento zápas skončil remizou. Zverenci Rastia Fraňa sa najbližšie predstavia 16. decembra, keď vycestujú do tábora v Českej republike. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.